Milí diváci, vítame vás pri sledovaní ďalšieho vydania Štiamického magazínu. Tento týždeň vám ponúkame monotematický magazín, a to už z 23. ročníku nezabudnutých remesiel v Banskej Štiamici, ktoré sa konali v sobotu 5. augusta na námestí Svätej Trojice. No a témou tohto ročnou bolo včelárstvo. Vítajte. V sobotu 5. augusta sa konalo druhé najväčšie podujatie kultúrneho leta v Banskej Štiavnici Nezabudnuté remeslá a ráno teda počasie nevyzeralo veľmi priaznivo. No dneska ráno sme boli úplne že zdeprimovaní a zdecimovaní, ale už sme mali takéto dva ročníky, kedy ráno veľmi pršalo a potom sa počasie umúdrilo a v podstate sme od rána boli na všetkých možných tých sieťach, kde sa ukazuje počasie. Takže upokojili nás, my sme sa upokojili, prišli remeselníci, ktorí boli dobre naladení a myslím, že to je základ toho, že to podujatie je fajn. Sme príjemne prekvapení, pretože sme neočakávali až takýto záujem zo strany verejnosti. Je tu naozaj mega veľa ľudí. Možno, že sa mi to zdá v tejto hodine viacej, ako bolo na živých šachoch. Koľko remeselníkov prišlo do Banskej Štiavnice a aký je program dnešných nezabudnutých remesiel? No, mnoho remeselníkov sa zlaklo ráno toho počasia, takže odriekli, ale máme tu okolo 70 remeselníkov. Nie je to tá špica, čo bývalo kedysi, ale myslím si, že je to také to subtilnejšie podujatie, čo sa týka toho počtu, je oveľa lepšie, lebo aj sa to potom odrazí na tej nálade, že ráno nie je stres. Momentálne nám vystupuje ľudová hudba Paprčkovci, máme špičkový folklórny súbor Liptov, máme folklórny súbor Rozmarín, máme dva detské divadlá, máme tvorivé dielne pre deti, máme vystúpenia troch včelárov, ktorí rozprávajú o tejto téme, ktorá je tohto roku medárstvo, včelárstvo, voskárstvo. Príde etnologička Katka Nadaska, ktorá bude veľmi zaujímavo a pútavo rozprávať o tejto téme. Vyvrcholením celého podujatia v podstate bude premietanie filmu Krajina medu. Je to macedónsky film, ktorý získal veľa medzinárodných ocenení, kde v podstate úplne jednoduchým spôsobom sa ukazuje, prezentuje vlastne život takého včelára. Nezabudnuté remeslá už druhé 10-ročie neodmysliteľne patria ku kultúrnemu letu v Banskej Štiavnici. Je to 23. ročník a keď sa pýtaš vlastne na tú prácu organizátora, ono to najhoršie vlastne je toho pol roka, rok predtým, že musíš zabukovať všetkých tých ľudí, komunikovať s remeselníkmi, čo je asi najťažšia práca s ľuďmi. Ale už keď príde tento výsledok a tento deň a vidíš, že sú tí ľudia spokojní, tak to je akože nádherný adrenalín. Ešte ma napadla jedna otázka, čo by ma zaujímala, ale pretože každé nezabudnuté remeslá majú taký podtext alebo podtón, nejakú tému. Na základe čoho túto tému vyberáte? Kde sa zrodí tá myšlienka, že tento rok to bude o včelárstve? Predtým rok to myslím, že boli strigy a čarodenice. No, to si tak sadneme úplne v tichu, bez toho, aby sme mysleli na všetko na okolo, čo sa u nás deje. Strieľame témy a vždy chytíme takú, ktorá je zaujímavá aj pre tento región, lebo v podstate musí to byť, keďže žiadame podporu z fondu na podporu umenia, aby nám dali peniažky. Vždy to musí byť nejakým spôsobom uchopené v tomto regióne, takže tu aj vlastne v 17. storočí boli včelári medovníkari, ktorí sa tejto téme venovali a boli veľmi vychytení. Takže vždy chytíme nejakú tému, ktorá v minulosti bola ukotvená aj Banskej Štiavnici a potom vlastne konfrontujeme to, čo bolo kedysi v Štiavnici a čo je teraz. A keďže témou boli včelári, porozprávali sme sa s Marianom Garajom, našim štiavnickým včelárom. Celé to vraj začalo ako hobby. Pre mňa je to áno hobby, ja som hobby včelár, mám tak do 20-30 včelstiev podľa roka. V podstate priviedlo ma k včelárstvu nejaké pekné dokumenty o prírode, o včelstve. Včelstvo ma odjak živa fascinovalo tým, aké je veľké, koľko veľa toho hmyzu tam je, tých včielok, a že všetko to vyzerá veľmi chaoticky, včely lietajú, pobehujú a pritom dokážu také obrovské veci, ako vytvoriť voskové plasty, vlastne včelie dielo, dokážu robiť krásnu symetriu, dokážu robiť krásne šesťuholníkové bunky. Čiže aj napriek tomu, že to vyzerá ako jeden veľký chaos, je to krásny superorganizmus, ktorý spolupracuje. Marian, ty už máš teda skúsenosti. Sú také veci, keď si sa vstal s včelárom, čo ťa zaskočili, alebo boli pre teba úplne nové, čo si ani nečakal, že sa dozvieš? Určite, každý rok je iný, každý včelársky rok je iný. Ono sa hovorí, že
5, 6, niektorí vravia, že až 8 rokov je, kedy sa zo včelára, alebo teda držiteľa včelstiev stáva naozaj včelár. To znamená, keď prejde všetkými rôznymi tými obdobiami, kedy je studený rok ako tento rok 2023, kedy je zlá jarná znáška, zlá letná znáška a naopak jarná sa vydarí. Každým rokom je niečo iné a dokonca aj tie včielky dokážu prekvapiť. Aj keď sa my snažíme viesť tie včely, aj tak si niekedy urobia po svojom. Dobre, my vidíme, že ty tu máš aj kadejaké produkty pod tvojou značkou, čo všetko u teba v stánku návštevníci dneskajších nezabudnutých remesiel môžu nájsť. Tak môžu nájsť nejaký medík, nejaké krémy na ruky, krémy obohatené o propolis, o vosk, nejaké balzamy na pery, sviečky, prívesky včielok a nejaké propagačné materiály. A samozrejme tieto živé včely, to je to najdôležitejšie, prečo som tu a prečo som o nich rozprával. A je to skutočne tak, ako teda nám ponúkajú tú informáciu médiá, že tých včiel je málo a že teda hrozí nejaká globálna katastrofa z toho? No takto, tie médiá, oni niekedy vyprodukujú veľmi čierno-biele tie správy a veľmi negatívne. Slovensko, alebo Čechy, alebo Maďarsko je v tejto chvíli dostatočne zavčelené, ale treba sa na to pozerať z toho aspektu podľa oblastí. Sú oblasti, ktoré sú prevčelené, kde je veľa tých včelárov, a sú oblasti, ktoré sú naopak málo zavčelené. Čiže bolo by fajn, keby to bolo tak rovnomerne rozložené, ale nie je to až také zlé, že by sme mali do 4-5 rokov vyhynúť, lebo nie je to včiel. Nuž a stálicou nezabudnutých remesiel v Banskej Štiavnici je aj známa etnologička Katka Nádaska a rozprávať vie Veru naozaj veľmi pútavo. Dnes si prebehrieme tak v stručnosti vlastne dejiny včelárstva na Slovensku a návštevníkov tak virtuálne prevedieme cez brtníctvo, čo bol taký prazáklad včelárstva. Budeme si hovoriť o tom, ako sa z toho brtníctva, to bola taká činnosť, kedy vlastne ľudia už v 5. storočí nášho letopočtu, čiže starí Slovania, nachádzali v dutých kmeňoch stromov lesné včely a o ten med sa delili s ostatnými obyvateľmi lesov a potom postupne si v podstate sťahovali, najprv to boli teda divé včely, bližšie k svojim osadám a začali stavať prvé úle, čiže povieme si trošku o tom, z akého materiálu sa úle stavali, ako boli krásne zdobené. No a prejdeme aj k tomu, že vlastne včelárstvo bolo na Slovensku takým doplnkovým zamestnaním, ale bolo veľmi obľúbené a teda na Slovensku prakticky drvivá väčšina obyvateľov na Slovensku si privyrábala práve tým, že chovali včely, pretože med, ako vieme, medovina je posvetný nápoj od starých Slovanov. Med bol prakticky do konca 16. storočia ešte aj dlhšie jediným a výlučným sladidlom, napríklad aj na území Slovenska. No a med je dodnes považovaný za také slovenské afrodiziakum napríklad. Poďme si rozprávať aj o Jozefovi Ignácovi Bajzovi a o jeho, dá sa povedať, že odbornom vklade, o jeho knihách, o jeho literatúre, ktorá vlastne mala slúžiť pre pospolitý ľud. A on nabádal práve k tomu včeláreniu, aby ľudia na vidieku sa venovali ako doplnkovému zamestnaniu v včelárstvu. Včelári samozrejme spracovávali med, ale spracovávali aj vosk, kedy si sa sviečky robili výlučne zo včelieho vosku, čiže bola to aj komodita, s ktorou sa veľmi dobre obchodovalo. No a v záver, samozrejme nemôžeme obísť ani ďalšiu profesiu, ktorá súvisí s medom, a to boli medovníkári, ktorí takisto práve v Banskej Štiavnici mali jedno zo svojich takých centier. A je tu teda aj zaujímavosť, že niekoľko rodín a jedna z nich vlastne ešte doteraz tu žije v Banskej Štiavnici a sú to vlastne po niekoľko pokolení medovníkári, čiže ktorí majú taký ten svoj tajný rodinný recept a tie medovníky, aj keď dnes už remeslo medovníkara je skôr také vzácnejšie, ale napriek tomu tie medovníky sú známe na celom území Slovenska práve z oblasti Banskej Štiavnice a Kremnice. O kultúrny program sa postarali už spomínané folklórne skupiny. Oku návštevníka určite neunikli dámy z Pliešoviec v ich krásnych krojoch. Tak prvé naše vystúpenie bolo také folklórne zvykoslovné pásmo na zhovorkách. Je to zvyk, keď hlavne v nedeľu
po obede alebo v sobotu podvečer, keď už boli všetky práce vykonané na hospodárstve, sa poschádzali ženy na tzv. Zhovorkách, kde sa rozprávali, dávali si rady, aj si zaspievali. Potom z krčmy zavítali aj chlapi a už potom nasledovala spoločná zábava. Takže toto bolo naše prvé pásmo. No a na druhé vystúpenie sme si pripravili pásmo piesni a tancov z našej obce. Nedalo nám a o kroj sme sa zaujímali trošku viac. Sú to už historické kúsky, väčšinou po starých mamách. Áno, je to kroj vlastne z obdobia spred takých 50 rokov a je to vlastne originál od našich starých mám. Môžem poukazovať, z čoho sa vlastne kroj skladá. Až úplne od spodu. Spodnička, to nebudem ukazovať veľmi. Potom je kintež. Potom mám druhý kintež. A potom mám vlastne kytľu. Kytľa bola vlastne buď zamatová, alebo potom bola z glotu glotová. Väčšinou je to veľmi pekne zdobené, vyšívané. Toto bolo ešte vyšívané, myslím, že ručne. A potom je to zdobené takýmito flitrami. Potom je šata, následne to je zastiera. A tá je tiež vyšívaná na rance. Toto je také u nás typické. A nie každý to už ovláda. Je málo žien, čo u nás to dokáže teda. Možno také dve alebo tri páni to dokážu. Takže. No, my sme naučené sa obliekať ináč, hej, toto je vrstvenie, je v tom teplo a je to ťažké? Je, áno, je to veľmi ťažké. A mali by sme niekedy cvičiť, aj vedúce, ja si vravím, že musíme s dákou závažou, lebo potom, keď ideme na vystúpenie, je to náročné dosť. Na záver ešte dodávame informáciu, že vrchnú časť kroja nemožno oprať. 23. ročník úspešných nezabudnutých remesiel máme teda za sebou. Počasie vydržalo a tak aj organizátori môžu byť spokojní. Na nás už onedlho čakajú salamandrové dni. Na záver vám ponúkame ukážku z vystúpenia skupiny Rozmarín z Pliešoviec. Vítajte, ženičke Polaná, aj vidielčanie. No keď sme sa už takto poschodili, tak sa pozhovárajme. Povrávte, čo máte ke ráno, vyho. Aj si poraďme s kedečím. Veru tak, pozhovárajme sa, zaspievajme si, nuž ale aj zatancujme. A či my myslíme furt len robiť? Žení, ale vám je veselo. No, a čo ty chceš? Veri sa, my nemôžeme zabaviť. Môžete, a my si môžeme zaspievať. No nespievajte. Bol som včera večer v meste, bol som včera večer v meste. Povedala moja milá, že ma ona nechce, povedala moja milá, že ma ona nechce. Táto pesnička jo spasuje na tú moju susedu Maru. Aj tá je do roboty taká neobratná. Jaj, a keby ste vy len vedeli, čo si tá toho vie namotať. Čo tam je? A dneska kto vie, či starý mu tie gaty zase neperie. Aké gaty? Aké gaty, to ty vravíš? A Vary, vy neviete, tuto detka vám povedia. A ty si to, Vary, nepočula. No veru, že nie, no vrav. Nož veď toho bola plná dedina. Ja mu tam niesol dielky chleba do lazu. A keď sa vracala domov, mi sevčak cez horu. Voľa, čo vám tam zašuchotilo? Milý chlap sa taký zľakol, že sa prepitujem posral. Tam už ako taký zaliafaný príde domov. Gatipovi zliekal a zahodil z hor. Čo červ nechcel? Na druhú ráno tá šlamara na hríby. Najšla hríbov plný košík, ale aj poklad najšla. A čo, vezmem, operiem. Jano nebude vedieť. Príde domov a Jano sa je hneď spýtuje. A čože to ty perieš? Nož voľaký somárisko zahodil gaty v hore. A keď ti ho periem, tak budú dobrí ako cisto novie. A čo no. Jano na to? Prizná sa? Ale kdeže? Potom veľmi neskoro. Ale aj to sa len preriekom. Nebol by sa ten priznám, nebojte sa. Žijeme, pijeme, ale milí páni, čo bude s vami, nevieme. Ale milí páni, čo bude s vami, nevieme. Každý vták slobodný, vysoko lieta, široko spieva, deň hodný.
vysoko lieta, široko spieva deň pod ní. Tak aj vy, mladenci, vy môžete píjať a dievčence stískať deň pod ní. Vy môžete píjať a dievčence stískať deň pod ní.